Začiatkom 18. storočia bola upevnená tzv. Vojenská hranica na Dunaji a na Sáve na ochranu proti Turkom. Začala sa pod vedením cisárovnej Márie Terézie kolonizácia Novej zemi. Na jar 1770 prichádzajú sem prví Slováci z iných oblastí Vojvodiny a zo Slovenska pre väčšie náboženské a iné slobody. No napriek náboženským slobodám, život Slovákov na tomto území nebol ľahký. Vojenská hranica trvala po rok 1871 a záväzky, ktoré mali hraničiarske rodiny, boli hradené zemou podľa zákona o vojenskej službe. Nakoľko rodiny nemali chlapcov, pre vojenskú službu museli tvrdo pracovať na cisárskych robotách. Stará Pazova v druhej polovici 18. storočia bola sídlom kompánie vojenskej hranice a celá správna moc bola v rukách veliteľa mesta, kapitána. Všetky tieto historické podmienky, v ktorých sa ocitli tunajší Slováci, vplývali na vývoj svojrázneho folklóru s charakteristickými ľudovými baladami s početnou vojensko-hraničiarskou tematikou, autentickým odevom, zvláštnou hudobnou interpretáciou, pentatonikou a tak ďalej. Takže nenechybne 246-ročnú Pazovu pomenovať i južnou hranicou slovenskej kultúry. Thank you.
Oh,
Grand Infanterie Regimenta nr. 9 pripopoduje do vojny francúzskej. Also, za to všetci, čo sa Defensionstadt a Dienstadt majú hlásiť, ten Hauptkommando v Pazove dňa 11. májusa roku Pane 1810. Nech vystúpia na stelovni mladí muži. Matanský dobrý!
Thank you.
usilovný a pracovitý. Tak sa vždy hovorilo o Slovákoch na dolnej zemi a o tom sú vyspievané mnohé piesne. Veď všetko je to život. Od dlhej a nezvestnej cesty, po tvrdú prácu a pobavenie. Naši predkovia, mohlo by sa asi povedať, veľmi rýchlo sa prispôsobili tunajším podmienkam a vytvorili pre seba i pre svojich potomkov pekný život. Pomaly nasledovali pre nich krajšie časy, tak sa slobodne mohli pobaviť pri vínku a pri piesni. Nové letá, nové výzvy, nové lásky, ale aj sklamania a koneslo života sa stále otáčalo. A otáča sa aj naďalej.
Thank you.
Prišli zo Zvolenskej, Hontianskej, Novohradskej a Peštianskej stolice a možno to usúdiť i po priezviskách, ako sú napríklad Oravec, Parnický, Dobroňovský, Opavský, Litavský či Nešťan. Príchod na dolnú zem pre nich nebol vôbec ľahký, veď opustili všetko svoje a pustili sa do neznáma. Zakotvili tu. A vďaka im dnes sme tu aj my. Cez piesne odakedy ľud prejavoval svoje city, rozmýšľania a sny, ale vďaka piesňam a dodnes sa zachovali aj niektoré historické faktá, zvlášť je to vo vojenských piesňach. Spievalo sa odakedy a spieva sa aj teraz. Tá pazovská pieseň, no ako hold našim predkom, vieme my spievať, ale aj zatancovať piesne z hornej zeme, napríklad z Liptova a z Horehronia. Thank you.
Thank you.
Vďaka vám, vážení diváci, v mene všetkých týchto účastníkov za tento srdečný potlesk. Naposledy ste si pozreli to hore hronie, choreografiu Igora Kovačoviča, ktorú nacvičil s pazovskými tanečníkmi Zlatko Ruman. Vlastne autorom choreografií tých ostatných, ktoré ste pozerali dnes večer, a sú to Nechcem som v pazove vojakom byti alebo verbung, kedyže to Žitko vyjde, v krčme za stolami, chvála Bohu, dobre mi je a tance z Liptova. Dnes večer vám spievali Katarína Šagová, Boris Babík, Igor Uheli, Mária Vzovská, Nataša Čirkovičová, Marta Šagová. A všetkých sprevádzal ľudový orchester pod vedením Vladislava Forgáča. Autormi tohto programu a súdiac podľa potlesku smiem povedať programu, ktorý sa vám veľmi páčil a ktorý sa vydaril, sú Zlatko Ruman a Miroslav Kožík. Technickú úpravu mal na starosti Davor Gašpar a zvuk Jan Šaš. Ďaká patrí aj ostatným ľuďom, ktorí sa pričinili k tomuto programu a sú tu aj sponzori Autoškola Semafor a Jaroslav Hrebík, obuvník Zlatko Varga a štúdio Šaš Jana Šaša. Týchto 24 rokov cez folklórny súbor klasy prešlo asi 5 generácií. Na javisku teraz tá najnovšia. A i keď mnohí z tých predošlých generácií netancujú, čiže nie sú viac aktívni na javisku, mnohí pokračujú v tejto činnosti cez svoje deti alebo podporujúc prácu týchto ochotníkov práve takto z hľadiska. A je toto miesto, na ktoré sa vždy každý môže vrátiť, napriek tomu, že napríklad dostal ďakovný list za dlhodobú činnosť. Práve aj dnes večer udelíme ďakovné listiny za dlhodobú činnosť. Zlatko je tu, aby pomohol, aby im tie klásky udelil. A ten dnes dostanú Irena Domoniová, skôr Topoľská, a Miroslav Domoni. Pozývam ich na javisko. A chceme všetci spolu veriť. Irena a Miroslav a vlastne sú to dlhodobí tanečníci, speváci. Chceme veriť všetci spolu tu prítomní, že Irena a Miroslav budú aj naďalej prítomní v tomto stánku kultúry, lebo ich skúsenosti a ich znalosti sú bohaté. Je to veľké bohatstvo, ktoré verím, že by mladší sa chceli naučiť a učiť sa aj od nich, tak tešíme sa, že budete s nami tu na Anadzorej. Asi sa každý sem rád vráti, keď je tak pekne a veselo, keď sa pracuje, keď sa dosiahlo pozoruhodné úspechy. Záverom tohto programu už nezostáva nič iné, iba pozvať vás o rok,
aby sme spoločne oslávili jubileum 25 rokov folklórneho súboru Klasy. Teda bude to v roku 2017, no dovtedy vy aj naďalej môžete podporovať všetko toto, čo sa robí, keď ide o kultúru. Už na budúci víkend v Pazove sa začína vojvodenská divadelná prehliadka. Spolok Janka Čmelíka bude mať tam svoje dve predstavenia, Ad Infinitum a Maratón či bežia čestné kolo. Verím, že prídete podporiť tieto dva súbory. Koniec mesiaca prináša obecnú prehliadku tradície folklórneho umenia a práve títo tanečníci sa aj na tej prehliadke predstavia. Držíme im palce, verím, že budú tam aj pekné úspechy. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste tu dnes večer. Majte sa pekne a dovidenia.